páni, Michal Satmári! Na moje kulinárske recepty mal môj otčím, ktorý sa volal Ľudvo, a volali sme ho Ľudvo. Jednu vetu. Za pomalého míchání lejeme do hajzlu. Dokonca aj muchy obleteli moje jedlo a dali prednosť psačiemu hovnu na ulici. Aj z toho vidno, že ja som toho v živote veľa nenavaril, aj keď som veľmi dlho žil sám. Ale mal som jeden obľúbený recept. Mrazené hranolky som hodil na ponvicu, pokrajil som klobásu, rozbil vajcia, pomiešal, voilà, francúzske zemiaky. Najčastejšie som využíval prístroj mikrovlnnú rúru, aj s jej blbou logikou, že Miško spál si všetky svoje prsty na tej vriacej miske a pochutnaj si na tom studenom jedle vo vnútri. Ale napríklad už som vedel, že je na čase vyčistiť ladničku, pretože ju niečo zatváralo znútra. No, tie časy sú už dávno preč. Už dosť dlho žijem s priateľkou, ktorá výborne varí rada a varí denne. Aj keď som sa naučil jednu vec, že nikdy nemám chodiť na prvé zavolanie, že večera je na stole, lebo to je pasca. Je to pasca, aby som upratal stol. Ja som teraz niekoľko dní slamený vdov a slamený vdovec som niekoľko dní a pani domu mi navarila, aby som nezomrel hladom. Čiže technicky vzaté je v dome strašne veľa jedla. Ale nie sú tam sladkosti a nie je nič to mikrovlnky, čiže technicky vzaté nie je doma žiadne jedlo. A medzi moje hobby skutočne patrí žiť zdravo a jesť a klamať. A ja som vegetarián, ale nie úplne striktný, lebo jem kuracie mäso. Aj hovädzie, aj bravčové, ale ryby tie nejem. Lebo mne sa totiž nepáči, ako ich servírujú aj s tými hlavami. Lebo tie oči, oni sa na mňa tak pozerajú, ako keby mi hovorili, že Miško, nebudete vadiť, že sa budem pozerať, keď ma budeš jesť? A minule sme boli vo vegetariánskej reštaurácii a tam na stene mali takú cedulu, že keby zvieratká vedeli hovoriť, tak by ste ich nejedli. Som vo vegetariánskej reštaurácii, však nebudem si objednávať rebrá. Na čo to tam visí? A celý čas som si akože hovoril, že ja tam potrebujem dopísať tiež nejakú vetu, lebo tak ma hnevali. A tak som si povedal, že vetou, keby zelenina vedela rozprávať, tak sa všetci poserete od strachu. A ono aj teda sa tak ako... A potom ešte vegán, to už je ako little too much. To už je na mňa naozaj skutočne veľa. Vegetarián ešte OK, ale vegán je... Minulé sa ma jeden vegánec pýtal, vegánec môže byť? Vegánec môže byť? Keď je vdovec, musí byť aj vegánec. Sa ma vegánec pýtal, že a Mišku, tebe nevedí, že tvoje brúško je cintorínom zvieratiek? Ináč, veľmi by ma zaujímalo, keď niekto je vegán a ešte robí crossfit, tak čo hovorí ako prvé. Ale v dnešnej dobe, aj tak, keď niekto že je, tak
všade sa dočítavame, že už nemôžeme jesť hocičo, lebo proste je to nezdravé a všade sú tie emulgátory a bla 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 a sú tam aj tie kalórie. A ja tie kalórie považujem za také malé živočíchy, ktoré žijú u mňa v skrini a každú noc mi zošívajú oblečenie. Pre niekoho sú to kalórie, pre niekoho sú to také chutnučké bodíky. A nerozumiem jednej veci, že Coca-Cola Light s 1 kalóriou, na čo tam nechali? Osamotenú 1 kalóriu, keby tam nebola, tak čo? Už to nebude, na čo to tam je? 1 kalória. Ale zase nechcem dopadnúť ako môj sused, ktorý má neuveriteľne tučnú manželku a sa mi minule sťažoval, že keď mu prešla pred televízor, tak on zmeškal 3 epizódy jeho obľúbeného seriálu. Ale keď už hovorím, že o tom jedle, tak musím, alebo je to moja povinnosť, spomenúť aj židovské špeciality. Všeobecne platí, ak je to chutné, tak to nie je košer. Lebo košer je vlastne súbor pravidiel, ako konzumovať jedlo. V zásade mlieko s mäsom nesmie... Počúvate, jak na prednáške. V zásade sa nesmie konzumovať mlieko s mäsom. To znamená, že keď si chcete dať ráno fajné kakavko, tak si ho nemôžete zamiešať grillovaným stehienkom. To sa nedá. To sa nedá. V židovskom zákonníku, ktorý napísali pred tisíckami rokov, je celá jedna obrovská stať venovaná len jedlu. Tam sú popísané 3 pokrmy, ktoré zmenšujú lajno. Je to napísané lajno, nie hovno. Lajno. 3 pokrmy, ktoré zmenšujú lajno. Staré víno, tučné mäso, teraz si to pozriem, lebo je to super, a jemný chlieb. Potom sú 3 pokrmy, ktoré lajno zväčšujú. Medovina, čerstvá kapusta a chlieb z otrúb. Potom sú 4 jedlá, ktoré dokážu uzdraviť každého chorého. Prečo to nepíšete? Zapíšte. Takže sú 4 jedlá, ktoré dokážu uzdraviť každého chorého. Pečienka, ako sa volajú tie, nie drobky, ale držky, kyslá kapusta a šťava z cicinu. A ja som sa zasmial, keď som to čítal. Čo, what the fuck je šťava z cicinu? Googlil som a jediné, čo mi to vyhodilo, bola nejaká talianská reštaurácia v Taliansku, ktorá sa volá Cicindula. Takže keď budete v tej Cicindule, tak si nezabudnite objednať šťavu z cicínu. No a na záver sa ešte rozlúčim otázkou, ktorá ma trápi posledné dni. A po nej určite dostanete mnohý hlad, aj chuť. Lebo kdesi som čítal, že v spermiách je viacej života ako v krvi. Ja sa potom pýtam, prečo upíri sajú krv? Ďakujem vám za pozornosť, boli ste skvelí. Peace.